Toto je najvyššie, čo máme v Trnave. Myslím, že je v Trnave iba jediný most, čo nevieme prejsť týmto. To je na Žarnovej ulici, ak sa ide k nemocnici. To je jediný most, ale to není problém, lebo vieme to obísť cez Doznaní ulicu, takže tam problém není. No a na tých sídliskách je práve problém s týmito vozmi. Čiže aj s dĺžkou, aj so šírkou asi toho auta? Hlavne s tou dĺžkou, pretože pri tom otáčaní sa ten voz, to auto sa nevie zlomiť. Ono potrebuje bočný priestor. 1,5 až 2 do každej strany na to, aby sa vedelo vôbec rozložiť. Tu miesta, kam sa nevieme dostať určite. Niekedy stačí jedno zle postavené auto a je problém pre celú ostatnú časť toho sídliska. Najväčšie problémy je tie hľadnice také najvýraznejšie. Prednádražie Klementisov a Slotu, čiastočne aj Podjavorínska, Linčianska, čiže Limbová, Golianová, Jiráskova. Čo v prípade, že by bolo treba ísť do tých bočných uličiek? Je treba na mieste improvizovať. Je to na tom veliteľovi zásahu, ako sa rozhodne. Vieme od auta natiahnuť haricové vedenie až ku vchodu. Samozrejme, zase strata času, náročné aj fyzicky. To bolo iba jedno auto, čo by bránilo, že nie celý rad stojacích aut. Vieme to auto, sme tam nejaký 6-7 naraz na tom zásahu určitým spôsobom nadvihnúť. A zase musí byť osobné auto, kebyže to niečo ťažšie. Treba improvizovať.